Teraz by som chcel napísať taký program, ktorý dovolí užívateľovi napísať číslo a môj program mu povie, či je to číslo deliteľné dvomi, alebo nie je to číslo deliteľné dvomi. Hej. Tak skúsme začať najskôr tým, že si zadeklarujeme nejakú premennú a tú premennú nazvime povedzme číslo a vypíšeme užívateľovi zadaj číslo. Hej. Teraz ten užívateľ chce zadať nejakým spôsobom číslo z klávesnice a k tomu potrebujeme scanf, teda píšem scanf %i a chceme to uložiť do premennej číslo. Tieto tu tri riadky mi dovolia zadať od užívateľa nejaké číslo. Ja teraz chcem, aby mi program vypísal, či je to číslo deliteľné dvomi. Ako na to, akým spôsobom. Keď chcem sa pozrieť na to, či je číslo deliteľné dvomi, tak by som ho asi mal podeliť dvomi a pozrieť sa, či to vyšlo so zvyškom, alebo či to vyšlo bez zvyšku. Že? A k tomu nám v C-čku slúži nasledovný operátor. Povedzme, že by som mal inú premenu, nazvime to výsledok. Hej? A keď sa chcem spýtať na zvyšok podelení, tak používam takýto operátor %. Hej. A percento 2, hej, lebo to je to, čo nás zaujíma ako výsledok podelení dvomi. Hej. Chceme sa pozrieť na výsledok podelení. Keď zoberiem teda číslo, načítam do čísla nejakú hodnotu, povedzme 5, a tento tu operátor percento 2, čiže 5 percento 2, mi v tomto prípade vráti jednotku. Hej. A to je zvyšok podelení, pretože 5 deleno 2 je 2, ale zvyšok podelení je 1. 5 deleno 2 je 2 a 2 krát 2 je 4. No a ten zvyšok podelení to je tá jednotka, ktorá mi zostala do tej 5. A ak by som dal číslo percento 3, tak 5 deleno 3 to je 1, ale zvyšok podelení je 2. Skúsme teda ten výsledok vypísať. Hej. A napíšme len, že výsledok je percento i a chceme vypísať ten náš výsledok. A teraz sa mi to spýta na číslo a ja zadám 5 a výsledok je, vidíme, že 2, hej, pretože teraz sa pozerám na zvyšok podelení 3. Hej. Keď sa pozerám na zvyšok podelení čísla 3, tak zvyšky môžu byť buď 0, zvyšok podelení môže byť buď 1, alebo môže byť 2. Hej. A teraz si všimne, keď ja zadám 6, 6 deleno 3 je 2, to je úplne bez toho, aby sme boli to je 6 deleno 3 je 2 a čiže nemáme žiaden zvyšok, čiže číslo 6 je deliteľné 3 a vidíme, že keď je deliteľné 3, tak mi vyšlo, že výsledok je 0. Hej. Ale napríklad taká sedmička nie je deliteľná 3 a vyšiel mi ten výsledok jednotka. Ale napríklad taká osmička tiež nie je deliteľná 3 a zvyšok podelení mi vyšiel 2, ale devina je deliteľná 3 a vyšla mi 0. Všimneme si teda, vždy keď mi vyjde zvyšok podelení 0, tak asi to číslo, teda v našom prípade devina, je deliteľná 3. Hej? Ale nás zaujíma zvyšok podelení 2. Hej? A ak by som zobral napríklad číslo 9, tak mi vyjde 1. Čiže zvyšok podelení čísla 9 dvojkou je jednotka. Ale ak by som zobral číslo 10, tak to je deliteľné dvomi. Hej. Čiže ja by som sa mal pozerať na tú nulu. Hej. A ja môžem teda napísať nejakým spôsobom test. Hej. A zoberiem napríklad takéto if číslo a zvyšok podelení sa rovná nule, môžem povedať. Napríklad takéto dačo. Ak sa to rovná nule, tak vtedy sme deliteľní dvomi. Hej. Tak napíšme mu printf deliteľné dvomi. A pokiaľ zadám iné číslo, teda else, v tom prípade napíšme mu nedeliteľné dvomi. Hej. Iba takto jednoducho.
V tomto prípade, toto tu mám tak trošku naviac, tento riadok. Kľudne by som ale mohol spraviť to, že túto premenu výsledok by som vložil sem medzi tie dve zátvorky na miesto to číslo percento 2. Hej. Čiže čo vlastne ja robím? Prvých ktorých riadkoch iba načítam a do premenej číslo nejakú tú hodnotu a potom sa pozerám, aký je zvyšok podelení. Ak je zvyšok podelení rovný 0, tak asi je to deliteľné tým mojim číslom. Inak to nie je deliteľné tým mojim číslom. Tak sa na to poďme pozrieť. Ak zadám 5, tak mi napíše, že je to nedeliteľné 2. Hej. Ak zadám ale 6, tak je to deliteľné 2. Hej. A to je ten náš nový program. Princípom, alebo to, čo sme si chceli v tomto programe ukázať, je zvyšok podelený 2 a že ja toto musím napísať rovná sa 0. Hej, ak to chcem takýmto spôsobom testovať. Musel som to napísať takto? Nie, nemusel. Ja som sa mohol pozrieť, že či zvyšok podelení je iný ako 0, ale v tom prípade tu by som musel povedať, že toto nie je deliteľné 2 a toto je deliteľné 2. Hej, ak by som toto teraz prepísal, že zvyšok podelení sa nerovná 0. Hej. A všimnime si, čo sa teraz stane. Ak sem dám 5, tak mi povie, že je to deliteľné 2. Hej. A to preto, že pokiaľ som dal 5, tak zvyšok podelení 5 je 1 a 1 sa nerovná 0, čo je pravda. A preto sa vykoná táto časť programu. Čiže tu by som mal potom napísať, nedeliteľné 2 a tu by som toto musel prepísať na deliteľné 2. Môžem to aj takýmto spôsobom napísať. Teraz keď mám 6, vidíme, že je to deliteľné 2 a keď dám 5, vidíme, že to nie je deliteľné 2. Mohol by som to napísať ale aj iným spôsobom. Vidím, že by som mohol napísať, že či je to napríklad väčšie ako 0. Hej. By som napísal, že je to väčšie ako 0, tak 6 je deliteľná 2. Hej. A 5 je nedeliteľná 2. Skúste porozmýšľať nad tým, prečo to takým spôsobom je. To, čo by som dokonca mohol napísať, že ja by som mohol napísať takéto dačo, číslo percento 2. Hej, a pozrieme sa na to, čo sa stane teraz. 5 je nedeliteľná 2, ale 6 je deliteľná 2. Hej. Porozmýšľajte nad tým, prečo je to tak.